Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si ukážeme, ako si pridáme rozšírenie Solflare, teda peňaženku Solflare do Google Chrome. Takže hľadáme, nie Naruto, hľadáme Solflare Extension Chrome a minule sme pracovali s týmto linkom, kde sme si ukázali vlastne, ako sa vytvára wallet, teda peňaženka Solflare. Tu sme pracovali s týmto, avšak keď už máme peňaženku, môžeme si ju prostredníctvom tejto možnosti obnoviť, respektíve sa do nej prihlásiť. My však v dnešnom videu potrebujeme si dať extension, čiže rozšírenie do Google Chromu. Pracujeme s týmto prvým linkom, čo je Solflare Wallet. Klikneme, ja už to mám nainštalované vo svojom Chrome, vy tu však budete mať možnosť pravdepodobne pridať si toto rozšírenie. Kliknete na pridať rozšírenie, potom by sa vám mala ukázať v podstate táto obrazovka, čo sme v nej boli minule. Jednoducho, ak chcete vytvoriť nový wallet, dáte I need new wallet. Odporúčam týchto 12 slov si napísať niekde na papier. Je to podľa mňa najbezpečnejšie, keďže dnes už sú všelijaké vírusy a hackeri sa vám vedia dostať do telefónu, kde si to screenshotnete do počítača, kde máte fotky uložené a proste neviete ani ako a prídete o všetky peniaze, čo tam máte. Čiže týchto 12 slov je veľmi dôležitých, je to vlastne prístup do vašej peňaženky. Napriek tomu, že tú peňaženku v následujúcom kroku budete heslovať, týchto 12 slov je rozhodujúcich. To znamená, že aj keby ste zabudli to heslo, práve týchto 12 slov je to, čo vám dovolí sa prihlásiť do vašej peňaženky vždy. Preto osobne odporúčam použiť pero a papier a napísať si to. My teraz použijeme na naše účely iba copy. Áno, savol som si recovery phrase. Dáme paste, prilepíme to, hej, všetkých tých 12 slov sa prilepí. Dáme continue, tu je to heslo, čo som hovoril, že si nejaké nastavíme. Dobre, máme heslo. A sme pripojení. Your wallet is ready. Enter Solana. No. Takže tu máme našu Solanu. Avšak v rámci nášho Google Chrome Extension potrebujeme túto peňaženku si lognúť. Čiže vlastne tu by som dal ja tlačítko, že logout a odpojil by som sa teda z peňaženky. Následne by som si musel v rámci rozšírenia pridať, respektíve by som sa tam musel prihlásiť prostredníctvom pravdepodobne tých 12 slov, ktoré máme. Tu mám nejakého bureka obemu a nejaké shitcoiny len na ukážku, aby sme si to ukázali, ako vlastne funguje, keď máme túto peňaženku Solflare Wallet v našom extension v rámci teda rozšírení Google Chromu. Chceme si vyskúšať nejaký trading, aby sme videli, ako to funguje, ako sa tradujú také Solana coiny. Ideme na stránku dexscreener.com, ktorá vlastne združuje a zobrazuje všetky zalistované coiny na Solana sieti. Tu si môžeme ukázať, ja neviem, nejaký z mojich coinov, ktoré tu mám vo favorites. Chceme si kúpiť, neviem, napríklad Solzilu, takýto dinosaurus. Tu mám nejaké mini poznámky, v rámci ktorých si myslím, že nákupná zóna je až tu dole, ale to vôbec nevadí. Pre tieto účely si to môžeme vyskúšať. Čiže chceli by sme si to potredovať trošku. Peňaženku Solflareu už máme teda v rámci rozšírenia pridanú. Peňaženku si vieme prostredníctvom, tu vám to napíšem, Shift plus Alt plus S otvoriť. Čiže keď stlačíme Shift Alt S, otvorí sa nám takto krásne naša peňaženka, kde vlastne vidíme nejaké korunky, ktoré máme. My chceme trošku si potredovať, chceme si nakúpiť, ja neviem, túto Solzilu, takže čo klikneme, napravo máme contract address tohoto coinu, môžeme pracovať cez toto, tým, že to skopírujem, otvorím si peňaženku,
kliknem tieto šípočky, kde mám, že čo chcem za čo vymeniť. A tu, teda Solana, hej, mám tam 0,07 Solany. Dole si skopírujem kontrakt adres, vyskočí mi automaticky, že je to nejaká Solzilla. A ja si nastavím, koľko si jej chcem kúpiť, hej. Za 0,072665 bla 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 Solany dostaneme 11 miliárd 720 miliónov 764 tisíc Solzily, hej. To je preto, že jej hodnota je aktuálne 0,000009, no vidíte, tam tu malo devinu, 6506. No. To všetko závisí od počtu tokenov, koľko je vlastne v obehu a od market capu, ktorý tam aktuálne je. Aktuálne tu máme market cap 636 tisíc. All time high, kde sme boli najvyššie, je ďaleko nad nami, hej. Neviem, či to bolo okolo, poviem, 20 miliónov alebo koľko to vychádza. Čiže ako potenciál tam nejaký je na ten rast. Vidíme, že ten graf není čisto padajúci, udržiava sa, sú to nejaké nákupné zóny, ktoré boli dvakrát dodržané. Je teda pravdepodobné, že keď sa dostaneme sem, uvidíme nejakú pumpu. Samozrejme ten graf musí ísť postupne, padať do našej zóny a potom streliť. Takže keď graf spraví BIM, tak pravdepodobne nám to nepomôže, to nie je to, čo chceme vidieť. Dobre, tak poďme si to vyskúšať. Takže jedno je trade cez tú Solana peňaženku, čo som ukázal cez tieto šípky, kde sme si vlastne skopírovali túto kontrakt adres, hej, máte tu pair, Solzilla je to, čo potrebujeme a potom je Solana, čiže my si to skopírujeme. Shift Alt S, otvorím peňaženku, stlačím šípky, mám tu Solanu, tu chcem vymeniť za Solzillu a ja neviem, nastavím si, že si chcem kúpiť proste za 0,01 Solany trošku Solzilly, len aby som dačo mal. Tak toto prebieha tento tradík. A BIM, transaction completed. A tu v rámci tohto rozsahu, kto kedy nakupoval, by nám za chvíľku mala skočiť zelená, kde sa ukáže, že niekto si nakúpil, no to sme my. Je celkom otázne, prečo to ukazuje za 0,07, keď sme dali 0,1 Solany. Ale tak buď to je pravdepodobne preto, že tam je iný kurz, keď tradujete cez tú peňaženku, alebo je to nejaký iný dôvod. No, ťažko povedať. Možno to iba zle vykresluje. Bohe. Dobre, tu máme Trade on Radium, to je druhá možnosť, ako môžeme tradovať. Ja tu už mám peňaženku prilepenú, connectnutú, vy tu budete mať tlačítko Connect Wallet alebo niečo na ten štýl. Čiže chcem si connectnúť wallet, kliknem Connect Wallet a chcem si niečo teda potradovať. Čakať, toto si vymeníme. A skúsime si to teda tradenúť naspäť, hej, aby sme len videli. Takže dáme swap. Approve. Swap. Tu zase uvidíme potom červené, keďže sme to už predali. No toto je strašne málo volatilný graf, to znamená, že málo kedy to niekto kupuje, málo kedy to niekto predáva. Vidíme, že 10 minút sa ten graf ani nepohol. Čo sa nedá porovnať s niektorými grafmi, ktoré práve vznikli. Ako je napríklad, ja neviem, niečo tu vybereme. Graf, ktorý vznikol pred nejaké 42 minútami. Tu vidíme, že to je 14 sekúnd, 15 sekúnd, 14 sekúnd, 16 sekúnd. Čiže toto je extrémne rýchle, hej, tu to každú sekundu proste vyvíja, lebo to je úplne nový graf, ľudia tu predávajú, ľudia tu nakupujú. Je to proste živé, nie je to ako Solzilla, ktorá je dlhodobá, hej. No. Vidíme, my sme táto peňaženka v Ghost, či čo to je, v XOGST, takže už sme jej predali, hej. Čo by som vám ukázal je podľa mňa veľmi dôležité nastaviť si tento slippage. Slippage tolerance. Čo to je? Slippage tolerance je vlastne taká záležitosť, že chcem nejaký trade spraviť a kliknúť, lenže ako ste videli, ten trade trvá niekoľko sekúnd.
Hej, trvá niekedy, niekedy aj sekundy sú pre vás ako dni, lebo vidíte, že tu ten graf proste lieta každú sekundu, hej, proste niečo chcem predať tu, prejde 30 sekúnd a predávam pomaly za 40% inú cenu, nižšiu. Ten slippage tolerance mi spraví to, slippage tolerance mi spraví to, že trade chcem uskutočniť, ak respektíve aj za predpokladu, že cena sa pohne o 0,5%, je tam prednastavené, hej. Lenže vidíme, že na týchto rýchlych grafoch tu sa za 30 sekúnd tá cena pohla o 40%, keď rátam odtiaľ to sem, hej, to je cca 40-60 sekúnd, neviem koľko to je. Čiže na to, aby sme mohli tradovať, si tu ja osobne nastavujem 40% toleranciu slippageu. To znamená, že keď ja kliknem, že niečo chcem kúpiť alebo chcem predať, tak rátam s tým, že cena sa mohla pohnúť medzičasom o 40%, vďaka tomu mi trady prechádzajú, hej. Lebo ak by som tam mal nastavených 0,5% či koľko a ten trade proste za tých 30 sekúnd tá transakcia sa nestihne zrealizovať, lebo sa cena pohla o 40%, tak vlastne mi ten trade ani neprebehne a tá cena proste môže potom spraviť, že bím aj z dole a ja budem proste mega v strate, hej. Takže to nechceme, čiže radšej si to potvrdíme tým, že si ten slippage tolerance nastavíme na nejakú väčšiu hodnotu, ja to mám okolo 40%. To neznamená, že automaticky strácam 40%, keď niečo kúpim alebo predám. Znamená to, že môj trade sa vykoná aj za predpokladu, že sa medzičasom za tých 30 sekúnd, kým prebehne transakcia, zmení cena o tých 40%. Hej. Čiže toto je také dôležité vlastne tam nastaviť. Price impact, tu vám to vlastne ukáže, že aký vplyv má váš trade na posun ceny. Hej, keď toto je cena 9762 na konci, tak ja keď si kúpim za $10 tú Solziu, tak vlastne price impact je 0,01%, to znamená, že tá cena sa prakticky skoro ani nepohne, hej. Keby som však kupoval, ja neviem, za nie 10 korún, ale za 30 000 eur, alebo čo to je USDčka, tak vlastne mi tu napíše, že pozor, price impact je vysoký, bolo by to červeným alebo žltým napísané, bolo by to napríklad 15%. To znamená, že ja keď spravím trade a kúpim, tak vlastne vystrelí tá cena hore. Prečo? Lebo proste na každej úrovni ceny je určitý počet tokenov, ktoré sa dajú kúpiť. Áno. To závisí od toho, aký je liquidity pool. Čím je väčší liquidity pool, tým menší vplyv má váš nákup na posun ceny. Čím je menší liquidity pool, tým viac vlastne váš nákup alebo predaj narmúti vody, to nazvime, hej. Čiže čo je fajn na tom, že nám to tu vypíše, ukáže nám to koľko minimálne dostaneme týchto Solzil, aj keď reálne nám to ukazuje, že ich dostaneme toľko to, hej. Teraz sa to zmenilo, lebo v medzičasom tu niekto spravil nejaký mini trading. OK, čiže ukázali sme si, ako sa vlastne swapuje. Ukázali sme si, že to trvá pár sekúnd, že sa dá swapovať priamo na tomto Trade on Radium. A druhý spôsob bol ten, čo sme si ukázali, že kopírovali sme kontrakt adres, dali sme Shift Alt S, ukázala sa nám peňaženka, klikli sme dve šípky, nastavili sme si, že chceme Solanu alebo Bureka, alebo čo chceme zameniť za čo. Tu sme si skopírovali adresu, ktorú máme odtiaľto, vybereme, áno, je to Solzil a chcem Bureka vymeniť za Solzil, bím, spravím trade, mám Burek išiel preč a máme Solzil, hej. Čiže takto sa traduje cez Solflare extension, ktoré sme si dali vlastne do našeho Google Chromu. To by malo byť asi všetko v rámci tohto videa. Na budúce si ukážeme, že prečo ja netradujem cez toto, čo som vás dnes naučil, čo som vám dnes ukázal. Prečo používam Trojan bota, čo to je ten Trojan bot, dáme si tam nejaké základné inštrukcie, vysvetlíme si to a povieme si hlavné výhody Trojan bota a dajme tomu nevýhody, ak vôbec nejaké existujú. Za mňa Trojan bot je úplná pecka, takže sa na vás teším v najbližšom videu, ktoré spravím a možno to stihnem ešte dnes.
tak uploadnem obidve videá, aby ste mali dostatočné informácie na to, ako sa vlastne vytvára peňaženka, ako môžem tradovať shitcoiny na Solane, hej, keďže aktuálne to je celkom trendy. Tu si môžeme pozrieť niektoré moje vybrané coiny, ktoré tu mám. Toto je vlastne koľko spraví za hodinu percent, toto je koľko spraví za 24%. 4%, 16%, 69%, hej, určite vás všetkých zaujíma, či je to 69%, jak to spravilo 69%, 69%, ale ten coin je ultra vyklesaný, že sa ani nedivíme. A tu aj vidíme, že volume, ak vidíte vľavo hore, tu niekde sa pozerajte, keď si dáme na túto zelenú sviečku, tak v rámci jednej hodiny sa pretradovalo 23 000, čo není veľa, a spravilo to zároveň pumpu z 2099 na 4.1, čiže 100% ceny cca len pri 23 000. To je kvôli tomu, že je tu mrňavý market cap v porovnaní napríklad s týmto Popketom, kde máme 353 miliónov a tu máme 379 000 market cap, hej. Čiže tým som chcel ukázať, že áno, sú tu veľké percentá, dá sa zarobiť pomerne rýchlo, avšak okrem toho, že sú tu veľké percentá nahor, sú tu coiny, ktoré padajú samozrejme na nulu, hej, čiže treba si dávať pozor na to, čo kupujem, kedy kupujem, ako kupujem, na základe čoho si vyberám coiny, a to prebereme v ďalších videách. Takže sledujte kanál, kľudne, ak sa vám videjko páčilo, to lajknite, ak sa vám nepáčilo, tak mi kľudne napíšte, čo sa vám nepáčilo. Ak máte nejaké dodatočné otázky, kľudne sa pýtajte, a tiež v rámci videa na konci, teda v description, prikladám link na náš Discord, kde sa môžete pripojiť, kde vlastne spravím sekciu na otázky a odpovede, čiže čokoľvek vás bude ohľadne krypta zaujímať, ohľadne tradovania nejakých shitcoinov, memecoinov. Ak budete chcieť počuť nejaký môj názor, samozrejme nie som žiadny finančný poradca, na nejaké coiny, ktoré by mali potenciál rásť alebo padať, tak sa môžete zastaviť a kľudne môžeme sa stretnúť aj na voice chate. Takže budem sa na vás tešiť a majte sa pekne.